ver mi, že proste to, čo hovoríš, že máš a na čo sa môžeš opreť, to je možno to, čo ťa drží. To je syn Honzy Brunslíka? Nevím, jak vypadá jeho syn, kámo. Lolko som hral s... Ty vole Michael, kámo. Čum na něho, ne? Ten je sexy. Lolko som hral s Idiomom, to bolo zaujímavé. Ty, já jsem zmíněný hnedka v prvních 2 sekundách. Let's go. Či by ste aj hadali medzi sebou? No však my sme mali beef pred 3 rokmi, teraz sme mali beef To jsme věděli, no, to pořádne. pred mesiacom, ale tam sa to ukončilo. Čakaj, ty si taký nenávistný voči všetkým. Ne, ja som len človek, čo mal proste ako 10 rokov na internete a neskovalo svoje súkromie ako ty, no. Takže ľudia si mohli zabrdnúť, prosím pekne. Čete, schovávám já svoje soukromí? Docela jo, že? A ísť pod kožu a ja som mohol ísť naspäť, takže... Však aj tebe som šiel pod kožu. Jak sa hovorí, 2-krát meraj, raz rež, nie? Aby si to prehodnúť, všetko, čo ideš robiť. Ale však práve teraz to robím, preto už proste som v pohode s Idiomom. Už si akože v pohode. Co to vůbec je za převlek? Vypadá jak Slim Shady. S Radom sme už Jak Slim Shady, no. 3-4 roky v pohode, pretože ako vieš čo, ja som v Trenčíne nemal úplne zdravý mentálny stav, nehovorím, že som blázon, ale rozhodne som nežil život adekvátne. A čo je najväčší taký element, že kvôli čomu si nie akože psychicky na tom pohode? Teraz už hej, teraz už som, ale vieš čo, bol taký akože Trenčín... hlavný, to môže byť iba o mieste. Na rovinu ti to Tak já nevím, jestli teďka už je v pohodě. Furt ještě neuplynul ani měsíc od toho, co mě hodinu nadával, víš co? A urážel mě a pak jako obrátil. Furt tam jako byla ta první hodina toho rozhovoru, kdy prostě valil jak šílený do mě, že jo? Poviem proste ako, ja som synom schizofrenika, on priniesol nejaké veci do tej rodiny, že hej, mu začal na mňa štekať, keď som upratoval, proste ako začal na mňa štekať, proste ako v niektorých veciach chodenia von. A ja som sa prispôsobil na zo pár rokov takému asociálnemu životu, ktorý mi dosť vyhovoval. Proste ako počítač, hry, stream, ale nulová socializácia, nulové chodenie von, nulové staranie sa o sebe, žranie úplne na zavalilo ma kopu zdravotných problémov, otočený spánok, psychické problémy z toho začali ísť. Proste ja som upadol do niečoho, že by sa dalo nazvať depresia, nie klinického charakteru, že mám chémiu, čo mi chýba, ale že mám úplne na život, tak sa cítim na a táto toxicita toho si... Tak ti to vypadá jako když jsme my dva spolu kecali. 90% času mluví Michael. Bol svedkom celé roky. To by ťa malo práve že motivovať niečo robiť, nie? No, alebo ťa to... Není sila, energia, keď to majú ľudia, lebo ja neviem sa do toho akoby vcítiť, lebo ja som nikdy netrpel depresiami, ničím takým, vieš. Hej, proste dá sa to nazvať ako ten prirodzený typ smútku, keď niekoho stratíš v živote, tak to ťa občas ochromí. Proste ako ty použiješ tú disciplínu, aby si sa dostal aj tak cestou do fitka, ale predstav si, že by si vynehal aj to fit. Když jenom sedíš u počítače a žereš špatně, tak tvoje tělo jakoby je ve sračkách, tím pádem i tvoje mysl je ve sračkách. Nenadarmo se říká, když je na tom dobře tvoje tělo fyzicky, když prostě cvičíš a staráš se o sebe a žereš dobře, tak se i tvoje mysl cítí dobře. Ve zdravém těle zdravý duch, tak něco takového, ano, to jsem myslel. Tím, že jako cvičíš a teda, tak se vyhneš hodně jako těm psychickým problémům a tak. A já s tím jako problém nemám nějak, i když necvičím skoro vůbec, to spíš vůbec dá poslední měsíce zase. Ale já začnu. Ako sa vtedy cítiš, ten smútok, prázdnota, necítenie proste ako ničoho pozitívneho. Čaká, to máš kámošov a blízkych, nie? No predstav si, že tam nie sú. Prečo tam nie sú? No v mojej dobe som ich odstránil, pretože mi nevyhovovali. No tak proč asi, že? Ako ľudia, proste neboli to ľudia. Jak nevyhovovali, čo teda kamoša... Ale áno, kamaráti môžu byť riadne toxic. Kamaráti môžu byť extrémne toxic, proste ako zastavovať ťa v tvojich cieľoch, zosmiešňovať ťa, proste za tvojím chrbtom ohovárať ťa. To nie je tým pádom kamoši. No... Nemal si nejakých pevných 5, počkaj, lebo ja čo mám kamošov, tak ich mám jedného asi 25 rokov a ďalšieho asi 20, ďalšieho asi 18 alebo koľko, vieš, že my sme celý úplne čas pokope bez zmeny. No a bez toho, teraz... aby tam prišiel niekto iný alebo tak. A teraz ti možno poviem za tých normálnych ľudí, proste ako na tom svete, lebo ty si super úspešný. Proste ako, OK, teraz ja budem rozprávať ako Miško priemerný za tých priemerných. Braško, uvedom si možno, že máš nejaký majetok. Ja neviem, proč si tak oblečený, to neviem, fakt neviem. Kalkuluje sa, rozpráva sa pre Boha, proste ako, hej, svet špekuluje, ty vieš. Hele, já budu ten týden dělat klet cosplay, jo, takže to nebudu vypadat jako takhle, ale budu taky vypadat divně, takže rozumím tomu, no. Konec konců cosplayoval jsem i tohohle člověka, takže chápu. Asi aký ten majetok je, ver mi, že tých 5 kamarátov, ktorých máš tých 25 rokov, proste ako je väčší majetok, proste ako problém získať, než v skutočnosti tie peniaze. Proste ľudia sú strašný problém.
Ja som stratil nejakých dobrých ľudí zo svojho života svojimi vlastnými chybami, iných ľudí som musel odstrániť, prosím pekne, pretože ma brzdili. Ver mi, že proste to, čo hovoríš, že máš a na čo sa môžeš opreť, to je možno to, čo ťa drží od To je syn Honzy Brunslíka? Neviem, jak vypadá jeho syn, kámo. tej depresie a tí ostatní to nemajú. A ak s tým súhlasíte, dajte W do chatu. Teraz sa pozri na svoj vlastný chat. Ja ho nemám. Mám to najít. Počkej, to mě zajímá. Syn Honzy Brunslíka. Počkej, Brunslík má dítě? Nemá, ne? To je pičovina. Proč jsem to vůbec hledal? Otvorený bohužiaľ, ale veľa ľudí proste není tak obdarených ako ty. Tak ako to akože chápem. Ja mám spek... Jo, jakože se oblíká jako žena, jo, tak to myslel, ha? Počkej, jak on swapuje. On je jeden den, jak on se přejmenoval, na jaký jméno? On je jeden den Honza a druhý den je co? Ivanka, jo? Ivuška, říkal Ivuška. Pekla štěstí, ale... Ja neviem, ty koz... A ty nie ani mladší ako ja, ani nič, vieš? Braško, ja som o 3 dní starší ako ty. Ja som ti prijal k narodeninám. Dobre, díkes. Takže my sme úplne rovnako starí. A vyrastali sme v rovnakom prostredí, ja som bol To poviem teraz, že tie vzťahy nie je asi až také dobré, keď mladí teraz keby vyrastajú, vieš? Ale my sme to mali tak, že sme... Áno, ale ty si vyrastal... Že lietali... Neexistoval strom, čo by sme nevyliezli nikdy, vieš? V našom okolí, že sme boli proste furt non-stop pri sebe a... Nejak nebol priestor to nejako... Niečo. To je pravda, ale vieš, ty si zase bol v situácii možno, že ste mali proste Čo sa nahlas, že? ako barák, mali stabilitu. Môj otec sa stále sťahoval, ja s ním. Menil som stále tie kamarátske vzťahy a teda nikto tam nebol od detstva, lebo my sme sa museli odsťahovať. Takže niekedy aj ten život ťa vytrhne proste ako z tých koreňov a nedovolí ti mať tie kamarátstva také dlhotrvácne, lebo ako chlapec, To je deep docela, ktorý že? vyrastal do 10 rokov, 11 rokov vlastne v Bratislave, sa začlení v Trenčíne proste ako do tých vzťahov, ktoré už sú tam 5-6 ročné. Bolo to ťažšie. Mal som kamarátov, ale potom sme sa zase sťahovali na druhý koniec Trenčína. Možno tá depresia je kvôli tomu proste ako taká neexistujúca v tvojom živote. Viktor! Máš dobré okolie, máš dobré prostredie. Ale pre niektorých ľudí to je... No, a niekedy to je proste ako pre niektorých ľudí také dané a potom sa ťažko chápe tých ostatných. Teraz ťa nevykreslím v zlom svetle, možno to tak znie. To tým nemyslím, ale hej. Ja som v Trenčíne teda proste ako bol na novej adrese Urbanová 37 a mal som tam kamarátov a potom som zistil, že tí kamaráti proste ako nie sú úplne ľudia, s ktorými by som sa chcel obklopovať stále. Rešpektovať som ich rešpektoval, na cigaretu som s nimi skočil raz za čas, ale už som ich proste ako nepotreboval vidieť každý deň a rozhodne nie informovať o mojich problémoch. Tak som ostal na streame. Ty meleš ináč non-stop. Ježiš Kristus. Ne asi. Ty meleš ináč non-stop. Přesně tak bych to popsal, no. Tak to meleš? No a prečo mám prestať? Ľudia sa pozerajú. Ja sa pýtam len. Hej, však treba. Popravde, keby som mohol, tak ja som čisto rozprávajúci streamer, pretože 8 hodín v kuse. Keby ja mám view counter... No, moc politiky. To sú není pre mňa úplne zaujímavé témy. Ale hej, non-stop rozprávať, zaujímavé topiky, odpovedať na chat. Dobrá práca, pekná agresivita, teraz zvolku tomu ja. No nič, vám, že teraz ak bude ten clash teda, tak sa uvidíte s Maťom, to by bola aj... Braško, on ma tam zavolal na minulý clash, ja som tam bol, on tam neprišiel. Ja som dostal VIP listky iba kvôli tomu, že oni čakali, že on príde a už mám celý jeho clash, prostě jako... To mě zajímá, jak mu to bude mít dohru tady to s tím Michaelem a s tím Clashem. Protože Michael furt říká, že Maťo jako nechce nebo co, ale jako, myslíte si, že by Maťo fakt jako nechtěl vole jít s Michaelem do klece? To už je totálne smiešné, čo on nacvičuje. Povedal, že chce ísť so mnou clash 3 týždne pred tým, že mi kľudne zaplatí 2000 eur, keď pôjdem s ním do nejakého gymu a bude používať len ľavú ruku a budeme pravou len boxovať, ľavou sa brániť, či čo. Zrazu proste ako dohodneme box s klešákmi, vycúva z toho. On nechce ten kleš, on ma chce len šikanovať. Ty tak som... Nemám ťa ako savenúť. Budem rád, keď savenem seba. No, bohužiaľ. S Maťom ja už proste ako ten kleš neriešim, ja som o tom napísal článok, proste ako naozaj dobre počuje. Mám to článek? Ja som o tom vydal celý blog, proste ako na 15-20 hodín svojej práce, proste ako už tá téma je pre mňa minulosť. Nedostane. Hej, že to je nemlaskám by the way, trošku možná o co? Jdeme sa tam bez 2 hitov, takže chod zabrať hit a ja ho idem doklapnúť. Myslíš? Idem. Heal nás. Počkaj, dorazím. Dobre, máš ju? Á, som mŕtvy. Ale execute. Né, tam bola kvetina. Ten heal využila dobre. Nevedeli sme, ako je použitý, alebo nie. Mal ignite, takže mňa to ani napadlo. Pohode, mne by to tiež nedošlo, ja mám úplne nulový investment, proste ako do naozajstného gameplayu a sa sústredím na rozhovor. Tabak by si mal začať žuť, či nie? Ja som bol fajčer 11 rokov aj 3 mesiace a už 9 rokov bez, takže vôbec ja do toho nejdem späť. Čo hovoríš na to, že Face, ďalší Slovák, skončil druhý na Majori?
Či nesleduješ vôbec? Nesledujem vôbec, ja som to od CSK bol teraz... skončil za Face druhý. Frozena mám rád v tomto, pretože akože ja som s ním hrával. Ale chápeš, že žiadny Slovak to ešte nevyhral stále? Furt druhý, tretíkrát či koľkátý? Prekliatie, čo ti poviem? Prekliatie a pritom tí chalani na to... Jak jsou o tom Češi? To já už ani nevím, jaký, já vůbec CSku jako se na to neorientuju, takže nevím vůbec. Vím, že jako byl Oscar, že jo, byl dost dobrý Čech, ale tak asi dávno nehraje, ne? Nevím, už. To viac než majú, no. Bohužiaľ, no. Ale ono to príde, jednoznačne. Ako Frozen, to je hlavička. Ja si pamätám, keď som s ním ešte vibil, prosím pekne, 13-14 rokov mal, prosím pekne. Už vtedy som vedel, že tento chalan sa vypráva so mnou, jak 20-ročný CSK, čo poznal Zlonek. Takže hej, Frozen Zero, proste ako to sú veľké sa. Ja niekomu ty fakoli tejto hre. Hej, to je hnusná poglinka. Ona má ešte bariéru takú. Čtiebe, koľko tam videoja na mňa ešte abilit do pič, aby som tam umrel. Som myslel, že sa baitnú do tvojho low HPčka, že pôjdu viacej proti mne. Zero neviem, či bol mage, ja som nepovedal, že Zero bol. Ja som povedal, že to obidvaja šikovlátori. Že tu máme skvelé talenty. Haha, tak prežila? Ja to keby som nemal... Prohráli jsme kvalifikaci, ne? Oscara pořád hraje, kolik už mu je, co je toxic, ale už je docela starý, ne? Na Bindy brzo jako tak ju zabijem, ale já jsem... Co mu řekla ta jeho týnka, jakože její kamarádi pak vidí jejího přítele na streamu, jak má na sobě dámské šaty a obarvenou hlavu. Však ona ho malovala, podle mě si myslím, ne? Či? Najprv stlačil špatné tlačítko, potom až flash. Dobre, ja to intím jak blázon, proste ako mal by som sa sústrediť na farmu. Ani ne? Co ani ne? Ja to minúta 18 CS asi není dobré, je? Či je poradčený? 18 minútov máš v 9 minúte? Tak ale ti hovoríš, že sme furt mŕtvi. No hore išiel ten support, počkajme ho, vypni toto. Vyzdáte to. A jak se Češi umístili na majoru nějakým CSkaři, ha? Jak tady už asi nic moc nerozvíme, no. Abych koukal tak do 10. minuty a pak se nám zase vykašlal. No. A je. Toto mi nehovor. To není šanca, aby ušla, že nie? Oscar není starý, tak v ideálních letech. No tak kurě mu tak 35, ne? Minimálně nebo tak něco. Či já nevím. Aha. Ona nikdy Má jako hraje mega dobře. Já jsem nějakého důvodu myslel, že ona je vzadu. No nic, co tady ještě máme? On má 3 videa ten Skrees z toho, jak hráli duo. Tak koukneme na kousek z každého toho videa jenom. Tam budou nějaký spicy věci na začátku vždycky, že jo? Kvůli zkouškám nezvládám sem vůbec chodit? Poje, kámo. Čauko. Čo to máš, jaké meno Alois Novák? Vieš čo, z Horky Žeslí, songu jednej konkrétnej, takže hej, také detstvo poznáš, nechceš byť proste vždycky pod vlastným menom, hlavne keď ti zmazali Discord. Takže, ahoj, si pripravený na lolko som? Uchvatne Michael, že? No. Povedz mi, ktorú rolu ale chceš ísť hrať. Pome bot, choď APCčko toho tvojho branda, mám pocit, že hrávaš a ja ti pôjdem supporta a dáme proste ako duo. Povedz mi, čo vieš oné. Nie, počkaj. Povedz mi, akú rolu vieš najlepšie hrať. Záleží v akom sme ele. Ja mám... Ja som bronz. Ja som v tejto sezóne ešte nehral. Bude nejaký zajímavý pokec o niečom zajímavém? Ukáž? No máš si dať, že Gymshark tričko, vieš týlko a že máš úplne. Fyzicky pretransformoval na to, že ako, no máš si dať, že Gymshark tričko, vieš týlko a že máš úplne. Ja bych zaujal. Vieš čo, ja som provokátor, poznáš to proste ako veľa ľudí proste ako dokáže. Takože schválnosť akože provokácia, či? Jasné, že áno, však čo si myslíš, že ja to fakt vibujem proste ako a cvičím a makám na sebe, ne? Proste ako trošku ľudí proste ako poštengrovať, však čo je to len oblečenie. Dobre, už hajím do volka, vydrž. Jasné. Michael měl jako Gymshark tričko nějaký, jo? Bude něco zajímavého, jako je tady lobby celou dobu, no. Dobre, aj ja, takže to je super. Šokující odhalení, a kde je to odhalení? A dúfam, že nás teda spolu pustí duo, pri najhoršom skončíme v normálke. Hej, u mňa to je taká jemná provokácia, pretože ako po porade ja mám dobrého kamoša a to je second hand po ňom, takže hej, čo budem odmietať, pretože ako keď sú to popĺčenie.
No čo ináč, ako ide život? My sme sa počuli naposledy, keď som ti nastavoval monitor 2016 rokov, mám pocit. A či sme sa počuli aj ešte... Vlastne nie, odtedy sme hrali niečo ešte. Mu nastavoval monitor. Poslal ľudia asi request, skús to pozrieť v hre. Jo, hľadám, ono sa to dáva tuším na spodok. A teda keď sa ho pýta, že čo viem najlepšie hrať, v posledných 300 hrách som hral supporty. Hej, máme príliš veľký difference rankov teda. Nemáš iný účet? Na EU ne asi. No, kážsky pre To mňa. nepomôže proste ako vo veľa veciach. Ona má svoje problémy. Jak dlho ste spolu? Rok skoro? A predtým ešte rok ako kamaráti. Koľko má rokov, 19. Tak... Kde si tu našiel? Dlhé roky proste ako bola vo podobných friend grupoch ako ja. Aha. Takže my sa poznáme dlhšiu dobu. Ten prvý krok taký. No my sme boli friends with benefits rok a neboli ochotní ísť do vzťahu, takže to ani nikto nespravil krok, tam to prišlo proste také s citmi, ale ono sa to vykvasilo proste ako my sme obidva sa odmietali a nakoniec sa zalúbili. My sme boli dokonca dohodnutí, že keď Jako rozkošné. náhodou niekto chytí city, tak sa dáme do bloku a budeme mať pokoj od seba a ideme ďalej životom a ja som teda proste chytil tie city, priznal tie city, ona priznala, že má tiež nejaké a že to chce vyskúšať a ja taký, že to je veľmi zlý nápad, poďme na to. Tak to je halúzia. A nakoniec to bolo dobré rozhodnutie. Vieš čo, niekedy si ako... Takže Ty sú vole VKVčka, kámo, wow. počkaj, ona má teraz 19. Věříte tomu, že to je? Áno, ja som s Ste spolu ňou... rok oficiálne a rok a pol ste spolu spávali predtým, takže mala 17. Oh, hej. Neviem, smeješ sa. Ja, také proste ako, peťák, proste je diagnóza. Vieš čo znamená? A prečo nepomáha vôbec? Vieš čo, ona má svoju školu, proste ako svoje problémy mentálne, proste ako ADHD, nezvládnuté kopu ďalších vecí, proste ako nechcem na ne nejako moc Bývate tlačiť. spolu či nie? Hej, už 7-8 mesiacov? Počkaj, takže ona od 18 býva s tebou Hej. a jej rodičia čo? Ona má len maminu a skvelý vzťah, chodí nás navštevovať, proste ako všetko perfektné. Nedovolila by mi, prosím pekne, ona má ešte ďalšie dve staršie sestry, prosím pekne, takže mamina je ostrelený človek. Takže, neviem. Chceš ma súdiť za to, že mám mladú Nie, frajerku? to ja si len vypočujem to, ja to mám... Z veľkej časti, proste Nenávisť ako... držím voči nikomu to mám. Hej, to chápam. Hej, späť k Soudit ho nebudeme, ale... No, tomu fitku. no, víte sami čece, no. Víte sami. Fitness je skvelý pre zdravie, ja som mal limitácie aj okolo zdravia samotného, však tento, len posledné 3 mesiace som mal 500 € na lekároch a vyšetrenia, rátam s tým aj otcové. A počul som aj, že tvoja frajerka v jeden deň dvakrát dala auto, či čo? Skoro odpadol, sa jak podarilo. Vieš čo, ráno proste, ona má fabku a ona nemá takú tú blbosť, čo sa sťahuje dole, aby ti nesvietilo slnko. Na vodičovej strane to tam proste není namontované. No a teda hľadala si čiapku, proste ako nejakú šiltovku na zadnom sedadli a brzdila, ale týpek ešte prúčie zabrzdil a tým pádom už nedobrzdil, lebo to nevidela. Jo, že bůrala dvakrát za den, to už jsem taky slyšel někde. No a tak potom predsa zaparkovala ku Ona baraku. bola akože za autom nejakým, Áno, pred kruháčom. brzdila a rabala sa vzadu v kúpi v aute. Hej, bohužiaľ, proste ako najlepšie rozhodnutie. No a bohužiaľ, proste týpka trafila, týpek nemal veľkú škodu, žiadnu škodu, on mal ťažné, takže jej to vlastne grill na nárazníku, ale ináč v pohode celku, takže minimálna škoda a potom ako bola chuďa z toho dostresovaná a došla domov, tak jak cúvala proste ako tak náš barák má tam na tom parkovacom mieste proste takú malú skrinku proste ako hlavný uzáver plynu, tak som na to trošku ťukla, no. Takže stresátor, ale ona má vodičák úplne, že proste ako nepoužitý, ona má teraz prvé autičko, prvý mesiac s ním, takže bohužiaľ no, policajti to rozdávajú proste ako každému v dnešnej dobe. Mali ju Tady ještě bude. on chodí ako, no, Jo, teď mluví o tatku Averageovi. on hovorí, No, Michal, jak to to- začne byť, že už nedokážem sa sám No, tak to- osprchovať, alebo srať proste pod seba. Hej, neexistuje, že sa o mňa budeš starať, ja možno už nebudem v tom mentálnom ti to vysvetliť, alebo ti to pripomenúť. Daj ma do ústavu, ja ti nechcem byť na prieťaž, proste to sú jeho slova, takže veľmi dobre hovoríš, tak to on myslí. Ty kokos, to je drsný, že? Ale teraz, keď to je také, že len mu navarím, nachystám, on sa sám vie stále osprchovať a podobné veci, ja tam som len pre istotu, keby náhodou spadol alebo čo, tak teraz je to úplne v pohode. Teraz si užívame proste ako dosť krásne mesiace našeho života. Dobre sa tu varí, dobre sa tu býva. Čo banujeme? Čo ja viem, proste ako ADCčko. Nejaký sa poprúďame je úplná p***. S tým nemám nič spoločného, takže
kamarát proste ako ma včera poprosil ľudí, aby ma reportovali za to, že som botnutý. A hej, niekto ma začal botovať, proste ako ja s tým nemám nič spoločného, takže z veľkej časti. Ja som na Twitchi bol za posledný rok online raz alebo dvakrát a mne tam normálne každú chvíľku pribehne, že 50 nových followerov, 100 nových followerov a úplne niky, že 34 BC8. Oni tie stránky sú strašne sus, ako... Počúvaj, oni sa... To jsem jak to, asi nevím kolikrát ani, že mi za jeden stream přibylo 2000 followerů a že mi prostě každou sekundu lítal follower nějaký třeba. A byly to úplně strašně divný jména, že tě někdo prostě cizí nabotuje ti, ne že diváky, ale followery spíš, no. Botujú, ale vieš kvôli čomu, lebo potom môžu ukázať reklamným nejakým týmto, že pozrite, naša platforma non-stop rastie, vieš, oni sem tam rozhazujú followerov a vidia, akoby, že kopec ľudí tu je, vieš. Hej, dobre hovoríš. Takže by si tá platforma sama botovala. Ale môj view count je 100% manipulovaný, lebo ja spím o 4 ráno proste cez týždeň počas tohoto maratónu a ja tu mám 200 ľudí. Takže takých 150 botov tu rátam, že tu určite mám. A tak zase nemusia byť boti, lebo po polnoci, keď idú ľudia idú spať alebo niečo, tak Kick funguje trošku ináč ako Twitch. Ty keď iba vypneš telefón, že zamkneš a že nekúkáš ďalej, tak ty si furt ako divák, chápeš? OK. Ľudia by museli vypnúť tú apku, vypnúť tú stránku a všetky to proste veci, vieš? Hej, ja stále proste som presvedčený, že tam není niečo real. Pretože aj poznáš svoju rýchlosť chatu, tieto záležitosti. Hej, som tak 150 divákový. Tak viem, no, to je akože hnus. No, ja som podľa mňa tak 150 divákový. Fú, ale proste teraz si to predstav tú kombináciu, že si platený od hodiny, vieš, že tvoje views nie sú úplne reálne. Už som sa včera aj snitchol proste ako tej platforme, že hej, pozrite sa do toho, proste ako neverím tomu sám. A teraz že čo spravia, vyhodia ma odtiaľ, alebo ma tam nehajú, alebo proste ako naozaj vedia vyriešiť tento problém. Je to nevedia s tým, podľa to nevedia ani vyriešiť, ani odhadnúť, či to je pravda, alebo není. Hej, uvidíme. V ďalších mesiacoch proste ako uvidíme, asi to uvidíme na mojej veľmi uplakanej správe toho, že nemám čím uživiť moju rodinu, lebo fú, proste 1400 eurové výdaje, proste, no, budem musieť asi... Koľko nájom? 800. Aj s parkovacím miestom. Vole, 800 euro, co máš kolik, ty vole. Máš 20k rovných, přímo 20 000, no. Jenom nájem. Díky, už posledních pár sekund. So všetkým 800. Ty, ale to je akože dosť, no. No. A tak máš veľký byt, takže pohoda. Ako to bývanie, v živote som nemal nič krajšie ani v Bratislave a to som mal... Ale 20 myslíš, že za to jde do vzduchu, no. Jak může někdo takhle streamovat? Kamo,